Halo, halo, Východčie, pozývam ťa do Širokého, kde sa uskutoční 38. K7 festival, a konkrétne beh ľudí vidiacich srdcom. Bude tomu predchádzať koncert, séria koncertov od Zverinu, Suvereno, 4D, Nitoma, Sprešova a ďalší. A na druhý deň spojíme príjemné s užitočným a uskutoční sa beh na 14 km. Pre tých trúfalejších a pre tých menej, menší beh 3,5, to je skrátená verzia, takže vidíme sa 31. a 38. v Širokom na Východe. Teším sa na vás.